Čaute všetci, moje meno je Savalin a letám späť na farme Minibrun. Ja som od minula tu na trošičku hral, naložil som hen palety na vývoz. Podviezol som ešte jednu vlečku siláže do tej bioplinky, niečo sa už samozrejme spracovalo, ak som sa vyspal. A musím povedať, že zatiaľ akože tá bioplinka funguje, že nezaplo to ten plynový horák, ale normálne to spracovalo všetko. Ostalo tu ešte trošku siláže, neviem, či sa to oplatí nosiť do tej bioplinky. Tak ja sa hodím sem a teoreticky tú bioplinku môžem deaktivovať, lebo ono tam nie je tá siláž. A jak tam nie je tá siláž, tak to ide, no vlastne nejde. No a my dnes potrebujeme v prvom rade posiať tu na dole trávu. A v druhom rade potrebujeme vlastne pomlátiť alebo vymlátiť, keď to mám presnejšie povedať, tie naše sojové boby, ktoré máme na tom poli 12, ktoré som kúpil minule. No, výborne, a do tohto, jak som minule buchol, tak teraz je to otočené tak, že to nebym mohol napojiť. Výborne, no. Tak ukáž. Tak, snáď už to pôjde napojiť. Výborne, už to ide. No a prepnem si tam na trávu, tak. Alebo potom tu máme ešte tú lučnú trávu. Teraz neviem, čo je výhodnejšie. Či z tej lučnej trávy môžem potom normálne robiť normálne siláž a všetko, no ty kokos, to neviem, to radšej akože dám tam obyčajnú. Mám istotu, že to bude fungovať. Dobre, ale pole 12, ja mám, teda 13 mám tuna. A na 13 mám tie sojové boby, čiže ja sa teraz prepnem tuna do nášho banániku. A pôjdeme najprv vymlátiť tie sojové boby. Ja som premýšľal, že tú stodolu by sme mohli teoreticky zrušiť, ale potom som spomenul, že nemám kde dávať vlastne seno a slamu, keďže tam, no, tá mixážna budova, ten mixer, ktorý je na to TMR-ko, tak tam má kapacity len na nejakých 18 000 litrov a to určite nie je postačujúce. Dobre, môžem ešte chodiť potom, ešte to nie je tak vyrástené, aby som to úplne ušľapal. Tak, a výborne, napoj to. No a ja klasicky tu na asi zapnem zamestnanca, nech sa s tým nemusím akože ja zbytočne baviť. Tak, pravdepodobne by som tu mohol zapnúť aj normálneho Giants zamestnanca, tak uvidíme, či bude makať tak, jak treba, ale snáď hej. Výborne, vyzerá to, že ide, no. Tak, tu na ešte toto potrebujem doložiť. Samozrejme nemá to autoload, čiže nakladám všetko ručne. No, tak šup, ja to mám ten mod na to, že palety sa dajú dvíhať ručne. Počkať, ale tu na nemám gurtňu? Mám. Len z tejto strany. Tak. No ešte vezmem tieto dve. A pôjdeme to asi aj predať a potrebujem kúpiť minerálnu prímes, aby som vedel potom do toho mixéru to dať. Tak kde je najlepšia cena asi? Kúpim napríklad, čo tu máme najviac? Jahôd, ale tak aj tie paradajky. Najvyššia cena je v supermarkete, najvyššia cena. Supermarket je kde? Nie, to je obchod s vozidly, cukrovár, supermarket. Hneď tu naoproti farme, tamto kde si. To asi z druhej strany bude. Ale výborne, lebo to máme takto blízko.
Počkaj, to nebude toto, že? Alebo hej, to bude hneď tu naoproti, no paráda. Tak to máme vybavené za pár minút, ty kokos. Som ani nečakal. Rajčata zde nelze vyložiť. Ja aj takto musím tu na hej. A ups. Sorry, prešiel som niekoho, alebo aj niekto tam stal. Ne, pani stojí, kúka, že jak cúvem. Lebo s týmito vlečkami cúvanie pre mňa je najväčšie peklo. Ale dobre, už sa to vykladá, paráda. No a potrebujem ísť, teda čo máme na zľavu? Oja, ty kokos, Deutschfahr. Deutschfahr. Parádny traktorík. No len... má ten Deutsch možnosť na čelný nakladač? Upevňovač čelního nakladače má. Ty vole, lebo mne teraz napadlo, že by som mohol predať napríklad ten, tú starú Valtru, čiernu. Kúpiť ten Deutschfahr s čelným nakladačom a že by to bolo možno aj lepšie. Lebo ten Deutsch vieme využiť na viac vecí, je taký šikovnejší. To by nebolo práve najhoršie. Nič, ja tú vlečku nechám teda tu na. Tak, Mercedesik asi pripojím na vlečku. Tak, cúvaj, cúvaj. Vezmeme Mercedesik, dáme ho ku kombajnu. No a... asi to... ja som zabudol, že tu nám mám ešte sejačku nachystanú, ale dobre. Dobre, to je v pohode. V pohode, ale nie je to, čo robí tento zamec. Dobre, ja som nemusel tu vejsť do poľa, ale... čo robí tento zamestnanec, toto je akože... trošku divné, ale dobre, nechám ho tak, čo ostane, tak to vymlátim ja. Ukáž, koľko má. 2458 litrov, no. Dobre, toto tu vysypem. Lopatu tu nechám. Vezmem bydly a... ale obyčajné vidly na palety, paletizačné vidly potrebujeme. Lebo ja tam potrebujem potom zobrať tú minerálnu prímes. Keďže slamu tu ešte nejakú máme, nejaké dve balíky. Ja to chcem hodiť do toho mixeru, do toho na TMR-ko. By sme už konečne začali vyrábať krmivo, lebo tak blíži sa zima a pomohli treba spraviť nejakú zásobu pre kravičky. Tak, taktiež som premyšľal, že pozrieť nejaké pole, ktoré je s trávou. Kúpiť si ho, pozbierať trávu a predať ho naspäť. Aby sme mali nejakú zásobu, je to taký no trošku zmrt štýl, alebo poľský farmár štýl. Jak to nazval Janči, ale potrebujeme nejakú zásobu. Ja aj na to pole 13 asi nasejem normálne trávu, keďže potrebujeme trošku viac trávy, aby sme mohli zásobovať tú bioplinku. Je to také, že teraz náš tá bioplinka musí uživiť a napríklad zarobila celkom pekne len z tých pár litrov siláže, čo tam mala, hej. Samozrejme, čím viac siláže, tým viac to bude zarábať, tým lepšie. Ono v podstate aj tie polia máme niektoré dosť lacné, čiže ja by som teoreticky mohol kúpiť, lebo ak je to nejaké pole, ktoré vlastní tá Mária, neviem, jak sa volá, Zubmizi, neviem, to je jedno. Keď sú to polia, ktoré vlastní tá Mária, tak... tam máme už 48% alebo tak nejak zľavu alebo koľko, čože najväčšia zľava, jaká tam je možná. Tak odpojím,
a ja som na sval bral aj ten čelný nakladač, lebo ja keď predám Valtru a kúpim nový traktor, tak musím vyskúšať, či hneď pasuje tento čelný nakladač, lebo jak nebude pasovať, tak som v prdelke. Ja pre istotu to uložím. Len tak zichera, takzvané. A keby niečo bolo blbe 73 tisíc. Tak a kúpime si za 90. Nemôžeme si priplatiť tú verziu Warrior. Ale ona je v podstate len čierna. A ja by som asi nechal ten Deutsch Fahr zelený. Ja by som ho nechal normálne zelený. Možno, že pneumatiky by som dal širšie. Alebo by som tam nechal normálne štandard a uvidíme, čo potom ďalej. A my máme jakú značku toho? Quick alebo Haver? Čo to je? To je Haver. Tak si tam dáme Haver a dúfam, že to bude zvládať. Isario nepotrebujeme, konfigurácie môžu byť takéto, alebo Nokiany, ja to už volím za tú cenu asi radšej priplatiť normálne široké. Mita si tam dáme hotovo. Tak 99 tisíc, čiže sme len vlastne nejakých 20 tisíc, alebo koľko priplatili za novší, silnejší traktor, akože za mňa v pohodičke. A ešte ho na farme opravím za pár eur a vybavené. Ono je lepšie opravovať si stroje sám na farme, lebo keď si to opravíte na farme, tak máte potom akože lacnejšie to opravovanie. A potrebujeme, počkaj, keď dám palety, nie je tu paleta s minerálnou primesou a tam je 1050 litrov za 1000 a no, tu na nie je niekde posypová sol, nie. Big bag, prasečí krmivo, nič, oves, vápno, minerálna a tam je 500 litrov za 1000. To vôbec im nepríde divné, aj na čo sa dá kúpiť aj krmná dávka, keby sme mali málo. Dobre vedieť, dobre vedieť. Čiže najlepšie asi vychádza potom táto minerálna prímes. A ja kúpim 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 paliet. Snaď bude stačiť na nejakú dobu. A skúsim si tú vlečku postaviť tu na lepšie. Lebo tak bude sranda to nakladať. Tak a jole, no teraz to nakladanie bude srandovné. Ale tak táto vlečka nemá autoload, čiže buď to budem nakladať ručne, alebo normálne traktorom, a keďže už máme ten čelný nakladač, tak prečo to nenaložiť normálne traktorom? Skúsim schválne po dve palety nakladať. Tak, paráda, ty kokos. To ani som nevedel, že to takto budem vedieť postaviť dve palety na seba, lebo tak... Dobre, hen tu už ťahám. Lebo tak ja som šikulka na takéto veci, no, že to... Viem to vykydnúť, aj keď sa nič nedieje. Tak, parádička. No teraz túto jednu nejak akože. Mal by som asi skontrolovať ten kombajn, lebo on už tam mal 80%, tak aby zbytočne nestal. Ja som schválne nedával zamestnanca siať tú trávu, že ju posejem ja. Ale teraz sa tu zabávam s paletami, tak som zvedavý, či aspoň stihnem dneska niečo posiať, ty vole. Ináč naštve ma to, keď ja tu kúpim nejakých 8, no asi 9 tisíc litrov tam ide, lebo tam je po 50, no tak 8 niečo, hej. Litrov tej minerálnej prímesi nakladám to tu.
a dojdem s tým na farmu a zistím, že ono to má kapacitu napríklad na 5000 litrov. Dobre, za pracovník má plný zásobník a tu nás sa to nedá prepnúť, tak aj keď to máte cez CursePlay. To je škoda. A on už zvyšok poľa ide normálne, len tu na začiatok išiel jak blbec. OK, OK, môže byť. Tak. No podsýpaj, kamoško. A ja potom asi skúsim na tú 13-ku dať normálne ten field grass. Tú novú trávu, ktorá je tu špeciálne na tom minibrune. A uvidíme teda, že čo tá tráva dokáže, alebo v čom bude iná. Pri najhoršom si budem trhať vlasy, no čo už. Tak. Lebo ja som nikdy nenašiel, aký je rozdiel medzi tou field grass a obyčajnou. Ak niekto viete, aký tam je rozdiel tu na vo farmingu, tak mi prosím vás napíšte normálne do komentárov, aj tí, čo hrajete tu na minibrun, možno už máte vyskúšané. Ajha, ajha. No nič, asi bude lepšie, keď to pregurtňujem. Tak, s dovolením. Ahoj, tu sú tie letkové majáky, toto ja nemám rád. Ja mám rád tú starú klasiku. No starú, proste klasiku. Tak. A tie nové letkové sa mi až tak nepáčia. Ja som myslel, že tým kolesom, keď búchnem do tej palety, tak si ju nejak tak nakrútim. Ale tak teoreticky teraz ju budem vedieť odtiaľ nabrať normálne. Som toho nekupoval, som toho viac, reku, že neviem, koľko mi tam vôjde na tú vlečku. Ono keby to takto skladám po dve na seba, tak vôjde tam toho ešte viac. Ale myslím si, že toto nám postačí. Ináč mne sa podarilo nejaké tie stromy pri tej bioplinke odstrániť. Normálne s motorovou pílou. Dobre, tak toto neviem, jak sa tam tá paleta bukle, aj už naložím ručne. OK, OK, dobre, robí problémy aj tak. Oni sa nejak posúvajú. Neviem, či je problém v tej vlečke, alebo v tých gurtňach, že nejak to španuje tú vlečku, neviem. To je jedno už. No a písali ste mi tam, že tie stromy ste odstránili napríklad s tým lesným štiepkovačom. A niektoré mi bohužiaľ nešli odstrániť normálne motorovou pilou, niektoré šli, niektoré nie. Tak som si povedal, že potom, keď bude čas a budú trošku peniažky, tak požičiame ten lesný štiepkovač a vyčistí. OK. Dobre, tak... Asi nemôžem ísť, neviem, ak rýchlo do zakruty s touto vlečkou. Dobre, asi je to na ňu príliš veľa naložené. Je asi trošku labilnejšia. Tak musím ísť normálnejšie, no. Stačilo povedať, nemusel som sa. Ty prečo nejdeš? Ešte trúb, debil. A ja zatrúbim. Seva. Aj, milujem týchto šoférov tu na... Tak. No tak prvý taký v podstate väčší traktor, čo máme. Lebo tak ten case to je taký trošku menší od toho. Jasne je výkonný, ale je menší. Potom tam máme ten Mercedes, ten je tiež menší a výkonov asi nejak rovnako s týmto Dodge Fahrom. Ale tento Dodge je... Akože mne sa stále páčili tie Dodge Fahre. Ja si pamätám, že keď som bol... dieťa a chodil som k tatovi do práce, tak oni tam mali na stene nejaký ten kalendár na celý rok, ten taký s veľkými fotkami a práve bol od firmy Dodge Fahr. A viem, že tam som na tieto traktore furt kúkal, furt som si ich skúšal kresliť a proste blbosti.
Čiže Deutschfahre sa mi furt páčili, neviem. Pekné traktory. To som vážne čím som uroval, výfukom, alebo... Ja som sa snažil čím bližšie prísť, lebo vidím, že tu nás sa to vykladá, tak niekto... Srandu si robíš, že? Dobre, tu už nemáme mlieko, ale... Vážne tam vojde iba 1000 litrov. OK, tak ostávaš tu. Dobre, Deutschfahre nechám teraz tu. To potom ja mu nájdem nejaké miesto a myslel som si presne, že toto tu bude problém. Ale mne sa zdalo, že nejak rýchlo dokončil, tak tieto zvyšky za neho vezmem ja. Aj ten spodok, čo tam nechal, aj toto. Už aspoň niečo dokončím ja, nech niečo máme aj z tej žatvy, že? No ale myslím si, že sme dobre kúpili ten Deutschfahre. Bude šikovný traktor. Tak, no, lebo ja som sa nikde som tu nezistil, ani som sa nedočítal. Neviem, kde by som toto mal hľadať, lebo ani v nápovede to nemáte. Samozrejme, že kde to je prešehled, plodin, zeleň. Jasné, to máte len proste takýto prehľad. Dokonca ani tu medzi plodinami nie je nikde pridaná tá tráva, lebo takto je nápoveda z hry a toto je pridané na mapu. Čiže nedozviete sa to proste, že jak, čo je iné na tej tráve. Ale ja tú trávu nebudem aj tak siať dnes, až keď tak na budúce. Čiže, alebo možno až potom neskôr, však uvidím, pripravíme polia, ani neviem, kedy sa tá nová tráva dá siať, to ešte pozrieme. A vy mi môžete napísať do komentárov, že to aj ak si myslíte, či ste skúšali tú trávu, jak to funguje a tak ďalej. Hlavne tí, čo máte skúsenosti s touto mapou a keď ste to ozaj skúšali, tak že jak to je. A potom, keď tak ju môžeme vyskúšať niekedy posiať, no. Nechcem to zbytočne siať a potom si búchať hlavou o stenu. Ale tak v horšom prípade asi tá tráva pôjde len napríklad na seno a že pre zvieratá a to mi vôbec nevadí, lebo keď viem zamiešať do krmnej dávky, tak mi to nevadí. Normálnu trávu budem mať normálne na siláž a takúto trávu v pohode zvládnem na to krmenie. On tu presne vynechal jeden riadok. Nezaujímalo by ma, že prečo, ale to sa asi nikdy nedozviem. No a teraz, keď máme trošičku čas, tak by som mohol pozrieť... Jasne, máme tu kopec zákaziek momentálne. Samá sklizeň. Maria Zumbrun. Tak u tej Márie by som mohol pozrieť, ale najprv chcem kalendár a field grass a tráva, to sa dá len rovnako s touto. Výborne, sice ja teraz nepotrebujem posúvať čas, ja ho ešte môžem takto spomaliť a vieme potom počkať do ďalších videí s tým. Tak, výborne, idem to rovno vysypať do toho traktora. Sa mi nechce toľko presadávať hore dole. No a u tej Márie my máme trošku väčšiu zľavu už. Neviem, tuším maximálnu, lebo neviem či, alebo maximálna je 50%, alebo nejakých 48, alebo tak nejak. Ideme až pozrieť. No a toto tu vlastní Mária, že nie? Toto, nie. Tak ktoré vlastní Mária? Oni sa tu menia, tí majitelia, to prtele. Prečo mám pocit, že tí majitelia sa menia za každým, čo ja začnem, akože zapnem hru. Hmm.
No počkaj, čak tá Maria má na nejakom poli zákazku. Pole 12. To je tu na hneď rovno nado mnou, že? Dobre, tak 42% zľavo. Mne sa vidí, že tá Mária vlastnila aj napríklad tu na dvojku. Neviem, uvidíme, čo s tými poľami s trávou. Podľa mňa aspoň tú dvojku by sme mohli požičať, pozbierať trávu a vrátiť ju naspäť. Tam toho nie je, neviem, jak veľa, ale lepšie ako nič. A keď už potom, ja neviem, aj tak to musím naložiť do tej fermentačnej veže. Teda nie veže, ale jamy. Ups. Tak, no snad to bude v pohode teraz. Tak. Akože zabavil som sa riadne dnes aj s tými paletami, aj s tým kombajnom, so všetkým, ty kokos, nečakal som, že tak rýchlo zbehne ten čas. Ja som počítal, že ešte stihnem pekne tam posiať tú trávu. Ale tak ešte keď som spustil to TMR-ko, tak asi tá tráva ostane už na budúce. No lebo tak nebudem stíhať. Tak, ty pole. Šup. Zaparkované. No a kombajn aspoň by som mohol umyť, ale tak to asi umyjem až za kamerou. Nech zbytočne ešte nezdržiavam. A nech stihneme aspoň to TMR-ko spustiť. Tak, nechám ho pekne tu na. Potom ho treba umyť. Tak, toto odpracem potom. No, ukáž tu na. Odložíme vidly. Teoreticky by som ich mohol napríklad sem odložiť. Tu nebudú zavadziať. Čiže takto, výborne. Ani som nečakal, že tak parádne tam pôjdu. No a potrebujem tieto hroty. Tak, ukáž. A potrebujem presne tieto dve balíčky rovno zobrať. A ja keby som bol tak šikovný, že by sa mi podarilo zobrať obe naraz. Ty kakas, to by bolo parádne. Ale môžeme vidieť, že Deutsch zvláda takto aj kľudne aj dve balíky bez zadného závažia. Sice tam máme len nejakých 11 500 litrov, ale zvláda to bravúrne. Čo tam nevojde toľko? Ty vole, koľko tam toho vojde? Ja som myslel, že zo všetkého po 18 000. Dobre, tak jo, sláma iba 9. Tak môžeme to aktivovať, beží to. A konečne sa nám aspoň toto TMR-ko vyrába. Tak, šup. Toto môžem kidnúť sem hore tiež, odložiť. No a toto si musím napojiť, lebo budem musieť odprátať potom odtiaľ túto siláž, aby som sem mohol normálne nahádzať ďalšiu trávu. No nič. Dobre, to by som to na dnes asi pomaličky ukončil. Potrebujem poumývať, odpratať kombajn. Na budúce začneme siať tú trávu. A uvidím, čo ďalej. No určite mi napíšte, čo s tou poľnou trávou. Ja tam to pole pripravím na budúce. A keď tak potom, ako nechám vám väčší čas na vyjadrenie sa. A potom, keď tak až v ďalšom dieli by sme riešili tú poľnú trávu práve. No a musíme ešte možno poriešiť aj nejaké ďalšie polia s trávou a tak ďalej, nejaké to vypožičanie, jak som vravel, a podobné veci, nech máme trošku väčšiu zásobu tej siláže. Dobre, ešte raz vám teda ďakujem za sledovanie, za všetky lajky, komentáre a odbery. Ja sa na vás budem tešiť pri ďalších videách. Zatiaľ sa majte a čaute.